horor, komédiu, kung fu, lego animácie, psycho či drámu. Takéto rôzne filmové žánre ste mohli zliadnuť, ak ste navštívili v sobotu 26. novembra malú sálu kultúrneho centra. Spoločnosť Tichý dom v spolupráci s mestom Pezinok, nadáciou Revia a kultúrnym centrom pripravila už tretí ročník Pezinského amatérskeho filmového festivalu. Šesťhodinový filmový maratón bol nabitý rozmanitými výtvormi slovenskej, českej, ale aj zahraničnej produkcie. Najväčší film, takže najdlhší, hodinu 20, je film Starvrek od fínskej skupiny filmovej. Oni sa aj hlásia k tomu, že sú amatéri, ale napriek tomu tie, ako jak by som to povedal, ten filmik, to je fakt dosť na vysokej úrovni. Potom máme filmy z USA hlavne a z Čech. No a z Nemecka a z Francúzska sme mali filmy pripravené, ale nakoniec sme nestihli spraviť titulky. Na festivale sa osobne zúčastnili aj niektorí amatérski filmári. Tradičným návštevníkom je filmová spoločnosť Metafora z Ružomberka, ktorá natočila celovečerný film Nič nekrváca večne. Prítomní boli aj tvorcovia z Bratislavy či Svätého Jura. Mňa vždy bavili filmy, mňa pozerať, potom som chcel filmovať, tak som si niečo natočil. Tak zo zábavy pre zábavu, bolo naše heslo. Nebolo to v tom, že aby sme natočili niečo, čo má hlboký zmysel, len tak, aby sme sa pri tom zabavili. A kvázi taká možno sebarealizácia. My máme radi komédiu, ale tento film je krátky, čo je tu, je taký skorej taký hororový, alebo ťahá to. No ale máme radi komédie hlavne. Všetko si musí človek robiť sám a vlastne je tu veľmi malo ľudí, ktorí podporujú takéto veci. A keď sa nájdu, tak je veľmi dobré. No. Na Pezinskom festivale prezentovali svoju tvorbu aj domáci amatérski filmári zo spoločnosti Tichý dom. K snímkam Wernerová a Tesco pridali aj ukážky z pripravovaného hororu Príchod mŕtvych. Veľmi rýchlo je vidieť ako keby výsledky, aj sa to začína s tým s takými srandami a neviem, je to také to zábavné aj vyrábať vlastne všetky tie rekvizity, ako napríklad, ja neviem, no, od umelej krvi počnúť až po nejaké rozrezané tváre, akože masky rozrezaných tvári a tak. A je to akože dosť zábava to točiť, no ako točili sme doteraz akože filmy, ktoré sú síce hororové, ale vždycky sú tak hladené viac do komédie, toto bude vlastne prvý taký čistý horor. Premiéru by mal mať horor Príchod mŕtvych na budúcoročnom festivale PAF, ktorý verme, že opäť ponúkne zaujímavé a invenčné filmové snímky.